Čaute. Vítam vás pri novom dieli Kavičky s developerom, tentokrát s Marekom a Viktorom. Čaute. Obidvaja sú lead application developeri v našej firme. A budeme sa baviť o kvalite kódu, respektíve možno presnejšie o code review. Chcel by som to urobiť takým spôsobom, že trošku sa pobavíme o tom, že čo to znamená robiť to code review, aký základ na to potrebujeme mať a potom možno vyvrátiť nejaké mýty. Teda na začiatok hovorí vám niečo a teda vlastne môžeme sa o tom povedať, čo je branching stratégia, alebo respektíve, že ako dochádza k tomu code review a teda dojdeme aj zrejme k tej branching stratégii, čiže Viktor napríklad ty. Dobre, jasne. Tak v podstate každý projekt by mal mať nejak nastavenú branching stratégiu. Ideálne mať nejakú main branch alebo master branch po starom, kde máme ten hlavný kód, ktorý následne môže ísť aj do produkcie. A tam by malo byť nejako obmedzené to, že kto tam môže pridávať nové veci, a respektíve malo by to byť obmedzené úplne. Čiže do danej branche by sa mali dostávať iba veci na základe nejakých pull requestov alebo merge requestov. A v podstate, ak sa vyvíjajú nejaké nové featurey, tak ideálne je mať nejakú branching stratégiu s tým, že je tam nejaký prefix pred názvom tej branche, že napríklad feature a lomitko a následne názov tej featurey. Alebo na nejaké tie bugfixy je vhodné použiť nejaký bugfix, lomka, názov branche a podobne. Jasné, čo tým dosiahneme, Marek? Čo nám to umožní? No dosiahneš tým to, že bude jasné, na čo tá ktorá branča slúži, čo sa v nej robilo a vieš to v prípade, že potrebuješ niečo nájsť, vieš to jednoducho filtrovať a takisto, tak ako Viktor spomínal, vlastne do tej master branche sa nemôže pušovať priamo kód, ale môže ísť len pomocou tých merge requestov, hej. Čiže vlastne potom na konci urobíš, keď si dokončíš svoje veci, tak urobíš merge request tej feature branche do tej buď master alebo development branche, závisí od projektu, jak to máte nastavené. Čiže keď tomu správne rozumiem, tak vlastne tá branching stratégia na úrovni tej feature alebo bugu nám umožní vlastne mať pohľad iba na tú konkrétnu kód, ktorý vznikol pre tú konkrétnu feature alebo pre ten konkrétny bug. Tak, správne. Tak, presne. A to nám umožňuje robiť teda to code review, ak sa teda nemýlim, je to tak, hej? Hej, a ďalšia vec je, že vlastne nie všetky featurey chceš vlastne dať do daného releaseu, tak môže sa stať, že nezameržeš všetko do tej danej branche, do tej release branche, napríklad keď máš release branchu, ale len tie konkrétne featurey. A tým, že to máš pekne porozdeľované, tak vieš, ktoré featurey do toho releaseu idú daného a ktoré nie. To je ďalšia vec, ktorá tiež môže byť užitočná. Dobre, a ten code review sa teda robí nad konkrétnou branchou, feature alebo bugu, hej? Čiže nad iba kódom, ktorý reprezentuje vyriešenie bugu alebo implementácie nejakej novej featurey. Môžete niekto popísať, ako prebieha to code review, čo to vlastne je? Tak to by som mohol začať. V podstate človek, ktorý ide pracovať na nejakej novej feature, si urobí na základe tej main branche nejakú svoju branchu, ktorá sa bude volať feature lomitko, názov featurey. Napríklad v našej ukážke neskôr ukážeme, že tam bude nejaká feature, že Animals Administration, čiže môže sa volať branča, že feature lomitko Animals Administration. Následne tam urobí to, čo potrebuje na základe toho svojho tasku a tie svoje veci pušne do tej branche a vtedy prejde buď na GitHub, GitLab alebo Azure DevOps, to už je od toho, že podľa toho, čo aký projekt používa. Tak tam by mal vytvoriť následne nejaký pull request alebo merge request do tej main branch a tam je potom vlastne nejaké používateľské rozhranie, v ktorom je možné vidieť vlastne tie rozdiely v tom kóde medzi tou main branch a tou feature branch. Čiže ostatní developeri tým pádom vedia pozrieť na to, že čo ten daný developer robil. A teraz sa tu dostaneme možno k vyvracaniu tých mýtov. A to zase povedať, že ostatní developeri sa môžu pozrieť na to, že čo ten developer robil. Je vlastne code review hodnotenie toho developera alebo toho kódu? Čo je vlastne potom to code review? Nemalo by to byť hodnotenie toho developera. Malo by to byť skôr o tom, že sa skontroluje, že či ten daný developer urobil fakt to, čo sa od neho očakávalo v tej feature. Čiže kvázi nejaká kontrola.
A ak sú tam nejaké chyby, tak ho ostatní developeri môžu na to upozorniť. V podstate, keď si možno on sám nevšimol, že urobil nejakú chybu, tak vlastne mu tí ostatní developeri môžu pomôcť tú chybu nájsť. Takisto mu môže niekto odporučiť nejaké možno lepšie riešenie, keď on to nejak implementoval. Neznamená, že to zrobil úplne zle, ale možno existuje nejaké lepšie riešenie, že keď to pozrie nejaký senior, tak môže toho, či už mediora alebo juniora, alebo aj seniora kľudne usmerniť a navrhnúť nejaké lepšie riešenie. Týmto spôsobom sa aj developeri sami od seba učia. Čiže aj ako vzdelávací nástroj je to veľmi dobrý podľa mňa. Marek, ty máš veľa skúseností s developmentom. Koľkokrát sa ti stalo, že vlastne ti code review pomohol dostať nejaký nie dobrý kód na domain branche? No, nespočetne veľakrát. Takisto aj ja som chyby porobil, aj mňa upozorňovali na to. Môžeš si nevšimnúť niečo, hej, zabudnúť niečo. Ale... A vnímate to ako hate, keď vám niekto nájde ten kód, že nie je dobre napísaný? Nie. Nie. Super, to som veľmi rád, teším sa. A teraz by sme mohli zasimulovať taký code review. Tým ukázať, že to nie je strata času, ale práve zvyšovanie kvality toho kódu. Hej? Marek, Viktor, môžem vás poprosiť teda na tú malú ukážku? Jasne. Nech sa páči. Tak my sme si pripravili na ukážku nejaké code review v GitHube. Máme tam nejaký ukážkový projekt v Angulari. Keďže obidvaja sme aj backend developeri, ale obidvaja robíme v iných technológiách, tak sme zvolili Angular, lebo v tom robíme obaja, čiže je to frontend. A už tu máme nejaký ukážkový pull request aj s komentármi, čiže celé si to môžeme prejsť. V podstate sme obidvaja teraz akože revieweri toho requestu a ideme robiť code review. Čiže vieme sa pozrieť na nejaké zmeny vo fajloch, ktoré nastali v tej feature branchi a prejdeme si záradom všetky tie súbory, ktoré tam sú. Čiže vidíme, že bol pridaný nejaký obrázok, tak to vlastne môžeme označiť, že sme to videli a môžeme pokračovať na kód. Takže ako môžeme vidieť, tu máme nejaké nové roots, keďže sa robila nejaká administrácia zvierat a mal sa pridávať aj formulár. V podstate tu sme nevideli žiadne nejaké väčšie issues, čiže sme to považovali tým pádom, že je to v poriadku. Zase si to môžeme označiť, že sme to videli. Následne ideme do toho formulára, ktorý bol pridaný na tú administráciu tých zvierat. Že tu hneď si môžeme všimnúť, že je tu použitý nejaký form z ng submit, čo je vlastne direktíva z Angularu. A sú tu pridané nejaké inputy do tohto formu. Ale v podstate sa tu využil nejaký ng model, pričom vieme, že v Angulari na formuláre je lepšie používať nejaké reactive formy, tak tým pádom ja ako reviewer toho kódu som si všimol, že je tu takáto chyba, tak som tam napísal, že by sa namiesto toho ng modelu mali použiť Angular reactive formy, s tým, že som tam dal aj nejaký suggestion toho kódu, že ako by to malo vyzerať po tej zmene. A zároveň som tu do toho komentára vložil aj ten odkaz na dokumentáciu toho Angularu. A keď sa ten kód pozerá ďalej, tak je jasné, že teraz to bude viacej týchto problémov s tým ng modelom, tak to už je potom zbytočne komentovať viackrát. A došli sme na nejaké ďalšie veci, ktoré kvázi nie sú úplne najlepšie naprogramované. Aj sú tu nejaké vlastne napevno nastavené hodnoty, ktoré vlastne by sa nemali, do kódu by sa nemali dávať nejaké napevno nastavené hodnoty. Respektíve v tomto prípade je to napevno nastavená hodnota, ale treba použiť iný typ, napríklad enum. Hej, keď máte konečnú množinu tých hodnot, tak je lepšie použiť enum a nie nejaké hardkodované stringy. Je to lepší datový typ a presne na takéto veci robený datový typ. Jasné. Čiže tým pádom vieme dokončiť aj review toho súboru aj ďalej. Tu vidíme, že už nie sú žiadne ďalšie issues, čiže vieme označiť, že tento súbor bol tiež už reviewovaný. Následne je tu aj nejaké CSS-ko vygenerované aj pri vytváraní toho komponentu v Angulari. Tu sa budeme tváriť, že ten empty file je v pohode. Niekto by povedal, že ho treba vymazať a podobne. Takže pre ukážku
to označíme, že sme to videli a je to v pohode. Následne, čo sa týka testov, tak asi... Testy nesústredili sme sa na unit testy, keďže sme tu prišli ukázať vlastne code review samého toho code review a hlavne tej implementácie, ale v podstate, v princípe u nás na väčšine projektoch sa robia unit testy a vlastne nie je možné odovzdať kód bez toho, aby bol pokrytý unit testami. Čiže je veľmi dôležité robiť takisto aj unit testy, lebo pokiaľ je kód pokrytý unit testami, zvyšuje sa aj kvalita toho kódu. Dobre, čiže tým pádom tento testovací súbor môžeme tiež posunúť, že už bol pozretý. Následne sme došli na samostatný kód toho form komponentu v TypeScripte. Čiže tu na začiatku sú vlastne len klasické veci z toho Angularu, že komponent, selektor a podobne. Neboli tu žiadne problémy, čiže išli sme ďalej. A tu sme natrafili na ďalší problém. Aj tak tu som opäť vypichol ten chýbajúci enum, ktorý okrem toho, že sa mal použiť aj na tom HTML-ku samotnom, tak samozrejme musí byť aj na pozadí v tom jednotlivom komponente, v tom zdrojovom kóde, v tom TypeScripte. A následne Viktor tu tiež niečo našiel a môžeš to vlastne ty vysvetliť. Čiže, ako som spomínal, tak vlastne v tom template bol použitý ng model a tam už som komentoval, že sa majú využívať tie reactive forms. Tak ešte som aj do toho TypeScriptu dopísal, že namiesto tých premenných, ktoré tam v tom kode sú, by sa mohol na základe tých reactive forms použiť nejaký form group z tých Angular reactive forms. Čiže tým pádom vlastne kvázi duplicitný komentár, ale na inom mieste, čiže určite vhodný. Aj takisto je dobre používať, ako sme to aj spomínali, tie reactive forms aj kvôli validátorom. Tam sú široké možnosti jednak už vypracovaných tzv. Defaultných validátorov, ale si takisto môžete aj customizovať nejaké tie validátory. Čiže to je už tá najnovšia cesta v podstate, ako by sa to malo robiť. Áno, tak. Dobre, čiže prechádzame ďalej tento súbor. A keďže sme si predtým všimli, že je tam nejaký vlastne model toho zvieraťa a ten obsahuje aj nejaký obrázok, tak tu pri submite toho formu si Marek všimol tiež nejakú chybu. A ja si nedopatrením vlastne sa tam zabudol pridať aj field alebo property pre image URL. Čiže môžu sa stať aj takéto veci pri ten developer tiež si môže nevšimnúť niečo a môže na to zabudnúť. A na to je dobrý ten code review, že ho vlastne ten druhý človek ho na to môže upozorniť, keď si to všimne. Dobre, čiže toto je asi ďalší súbor, ktorý sme tým pádom prešli v tom code review a my vieme ho označiť, že bol ako viewed. Následne tu máme nejaký animal list komponent, čiže nejaký zoznam tých zvierat. Požiadavka bola, aby tam bolo nejaké zobrazenie, že buď to zobraziť ako tabuľku, alebo nejaké kartičky. Čiže pôvodne tu bol iba kód coming soon s nejakým to-do komentárom, aby ten človek vedel, že tam má niečo také dorobiť. Že s tým, že tam je aj funkcionalita na pridanie toho nového zvieraťa, čiže je tu button, na základe ktorého sa dá dostať do toho formulára, ktorý sme už pozreli predtým. A tým, že je tam ten prepínač medzi tou tabuľkou a kartičkami, tak tam boli použité nejaké taby. Ale tu som si všimol, že je tam vlastne nastavená nejaká premenná, lenže keď sa klikne na ten tab, tak sa zmení premenná, tým sa zmení view. A v podstate v Angulari na toto je lepšie riešenie, čiže dá sa použiť router link a môže sa tam priamo zadať napríklad URLčka, že animals lomené table, animals lomené card. A tým pádom som tu dal komentár aj s tou suggestion priamo, že ako by sa to dalo lepšie spraviť. Aj takisto vlastne je tam pripomienka z mojej strany, že vlastne aby nezabudol upraviť potom tie roots a po prípade použiť children roots. Čiže keď ideme nižšie v tomto komponente, tak ako som spomínal, tým, že sú tam tie taby a je tam nejaká premena, tak tým pádom vlastne sa použil nejaký ng container a na základe tej premenej, že či to je table alebo cards, sa zobrazuje dané view. Čiže
tu som ešte dodal, že po implementácii toho router linku by sa malo vlastne namiesto toho ng kontajnera by sa mal použiť ten router outlet a tým pádom sa dajú urobiť presne tie ruty a daný obsah toho kontajnera sa dá presunúť do samostatného komponentu, čiže template toho komponentu sa skratí a vlastne obsahuje aj menej funkcionality, čo je vo finále lepšie. A takisto ten komponent sa potom dá znovu použiť možno niekde inde, keď bude potrebný. Takže išli sme ďalej v tomto code review. Aj následne je tu komentár odo mňa, kde som si všimol vlastne, že sa v tomto formulári používa ng4, avšak používa sa starým spôsobom. A od Angular, neviem, či to je 15 alebo 16, nie som si istý, alebo 14, neviem, nechcem rozprávať, neviem presne. Ale sa používa vlastne iná forma zapisu tých direktív, ako sú ng4, ngif a podobne. Tak vlastne tu som napísal koment, že môže použiť tú novú formu a malo by to byť už preferované momentálne. Takisto som tu dal vlastne odkaz na dokumentáciu, ako by sa to malo robiť. A takisto som tu dal code suggestion, aby približne aspoň vedel ten developer, ako by to malo vyzerať. Dobre. Čiže ja som si tu potom ešte všimol, že v tom fore sa vlastne volá z templateu priamo animal service, čo by mal byť akože privátny field v tom komponente a nemalo by sa k nemu pristupovať z toho templateu. Tak na základe toho som tam dopísal ešte ďalší komentár. A tým, ako to bolo implementované, sa stávalo to, že keď sa ten komponent otvoril prvýkrát, tak sa tie dáta vôbec nenačítali. Muselo sa zase ísť na nejakú inú rutu, vrátiť sa späť, až vtedy sa zobrazili data. Takže som tam rovno spomenul aj to, že by sa mal použiť nejaký getter a ten zoznam tých zvierat by mal byť nejaký observable a v tom template by sa mala použiť nejaká async pipe, ku ktorej som tam dal priamo aj ten odkaz na tú dokumentáciu, že ako to funguje. Čiže ten developer, čo to naprogramoval, si to vie pozrieť a na základe toho robiť to lepšie riešenie. Async pipe potom si môžete aj prečítať, že mala by sa používať kvôli tomu v tom HTML-ku, lebo tým pádom sa to HTML-ko samo subscribe na ten observable a keď sa vlastne zatvára to HTML-ko alebo sa prechádza na inú nejakú stránku, tak sa unsubscribe automaticky. Tým pádom neostáva tam žiadny subscribe, nevzniká žiadny, nemôže vzniknúť memory leak. V prípade, že je veľa tam tých unsubscribenutých subscriberov. Tak presne. No a keďže sme tu v tomto komentári vlastne riešili ten zápis tých direktív vlastne tým starým štýlom, tak Marek si všimol, že sú tam ešte nejaké ďalšie tie direktívy. Tak len som mu pripomenul, nech si prerobí aj tie nižšie použité direktívy na ten nový spôsob vlastne. Dobre. A keď sme išli nižšie, tak tu je znovu vlastne ten problém s tým typom, čiže asi Marek sa k tomu môže vyjadriť. Aj takisto vlastne som si všimol, že tam je ďalší vlastne ten animal type, sú vlastne natvrdo stringy použité, tiež je tu možné použiť enum, keďže sa jedná o uzavretú množinu hodnôt. No. A tým, že vlastne súčasťou toho code review, hlavne pokiaľ ide o frontend, by malo byť aspoň to, že ten reviewer si vlastne tú aplikáciu aj spustí ideálne a aspoň si to tam preklika, keďže je to frontend, tak tým, že ja som si to akože preklikával, tak som zistil, že napríklad tie rôzne kartičky v tom view majú rôznu výšku a napríklad tu chýba obrázok, čiže som tam dopísal potom následne aj tie komentáre k tomu, že v podstate aké je možné riešenie toho, aby tie kartičky boli rovnako veľké, aj keď budú mať inú dĺžku toho popisu toho zvieraťa. Tiež je tam na to priamo dokumentácia nejaká, ktorú si vie pozrieť ten developer, ktorý to programoval. A k tomu obrázku vlastne, tak ako som spomínal, hej, že chýbal tam obrázok, pretože môže sa stať, že nie každé zviera má nahraný obrázok. To je na základe, to vieme na základe toho popisu toho API, z ktorého sa ťahajú tie data. Tak vlastne som tam dal rovno suggestion, že ako by sa to dalo opraviť. Hej, v podstate, keďže sme videli, že je tam pridaný ten obrazok placeholder, tak ten by sa mal použiť, ak tam žiadny obrazok nie je. Čiže to je takto. A môžeme teda označiť aj tento súbor, že bol skontrolovaný. A následne môžeme prejsť ešte na ten samotný TypeScript toho animal list komponentu. Čiže
Tu si Marek ešte všimol v podstate ten predchádzajúci komentár, ktorý som dával ja, tak to tam ešte poznamenal. A ja by na to nezabudol, že tuto vlastne má prerobiť do toho router linku. Aj toto možno už bolo aj zbytočné, ale tak pre istotu poznamenal. Lebo niekedy junior vidí nejaký komentár, ktorý možno môže zasahovať do viacerých tých súborov, ale on v podstate upraví ten jeden a tým pádom on to tam pušne, povie, že napíše tam, že to bolo vyriešené, ale nakoniec sa vo finále stane to, že potom sa mu zase odpoveda, že tu si to síce opravil, ale v tom inom súbore si to neopravil. Čiže na toto je dobre. No a tu je samotný potom ten model toho zvieraťa s tými properties a v podstate tým, že to API obsahuje aj tú URLčku toho obrázka, tak vlastne vidíme, že v tom modeli na to chýba nejaká premenná a zároveň je tu aj nejaký type, ktorý je vlastne akože typovo string, ale mal by to byť tiež typ nejaký enum, pretože sú tam predefinované hodnoty. Čiže tam som vlastne sa odkázal na ten Marekov komentár, ktorý dal predtým. A tým pádom to vieme označiť, že je to OK. Tuto máme zase testy, čiže to môžeme preskočiť. A ešte si tam aj odporučil vlastne v tom komentári, že tá URL-ka, ten image URL môže byť undefined. Áno. Čiže to treba zohľadniť aj v tých typoch. Cez pipe. Dobre, tu prichádzame vlastne na animal servisu, čiže servisa v Angulari by mala slúžiť buď ako nejaké úložisko dát, alebo na komunikáciu s nejakými APIs. A tým pádom tu sme riešili vlastne to, že sa tie animals odniekiaľ načítajú a uložia sa do nejakej premennej. A tu si Marek všimol tiež nejaký problém. Aj vlastne bolo tam proste jednoduchý array typu any a tam sa vlastne nastavovala hodnota po tom, čo sa v konštruktore vlastne toho servisu subscribol na ten HTTP client a dotiahol si vlastne tých animals. Ale v praxi by sa to nemalo takto robiť, lebo vlastne za každým sa vytvára nový subscriber jednak. A ďalšia vec je, že vždy, keď je možnosť, treba vrátiť buď nejaký observable, najlepší observable. Čiže v tomto prípade som navrhol použiť miesto toho array nejaký behavior subject. A jednak behavior subject drží si vlastne, môže mať nejakú iniciálnu hodnotu a aj si drží hodnotu. Čiže vlastne, keď potom do ňoho dám tú hodnotu cez next funkciu, mu vlastne dám tú hodnotu, ktorú si načítam cez ten HTTP client a potom vlastne viem aj pristupovať k tej hodnote pomocou get value. Čiže vlastne takto jednoducho sa nahradí ten array týmto behavioral subjectom a takisto z toho behavioral subjectu potom v tej funkcii, čo je nižšie, tam bolo tuším get animals, tak tam vlastne táto funkcia by mala potom vraciať observable a ten si zrobí práve z toho behavior subject pomocou funkcie asObservable. Tým sa vlastne aj dosiahne, že všetci subscriberi, ktorí sa subscribili na ten observable, budú automaticky notifikovaní, keď sa zmení hodnota toho behavior subject pomocou next. A vlastne sa to automaticky prejaví aj v samotnej aplikácii, keď sa zmení táto hodnota, bez toho, aby sme nimi niečo museli naviac robiť. Jasne. A tuto nadväzuje vlastne na ten ďalší komentár, že sa dá použiť tá async pipa. Pretože keby to nebol observable, tak sa tá pipa použiť nedá. A budeme musieť riešiť stále update toho poľa, ktoré sa zobrazuje v tom template. Manuálne, presne. A takto je to potom vyriešené automaticky. A ja som tu ešte dodal k Marekovmu komentáru to, že je tam vlastne použitý typ any. Ako ten by sa ideálne nemal vôbec používať, keď chceme byť nejak striktne typovo orientovaní. Čiže mal by sa použiť nejaký konkrétny typ a tým pádom, že my pre to zviera nejaký model už máme, čiže máme tam nejaký interfejs, tak namiesto toho typu any by sa mal použiť ten interfejs, ktorý tam v tej aplikácii je. Dobre. A keďže pre ukážku kvázi voláme nejaké API, ktoré obsahuje aj nejakú autorizáciu a je potrebné tam posielať nejaký header s tokenom, tak vidíme, že tu developer použil proste nejaké, že tu developer pridal headers
do toho requestu, ale v podstate vieme, že v Angulari existuje na toto lepšie riešenie, lebo keby to riešil tak by to musel potom pridávať do každej jednej funkcie zvlášť a tým pádom v Angulari je dostupný aj nejaký interceptor, ktorý zabezpečí to, že každé volenie cez ten HTTP client tam pridá ten header s tým access tokenom. Čiže na základe toho som tu dal nejaký komentár a dal som k tomu aj odkaz na tú dokumentáciu k tým interceptorom. A tu už v tej Animal Service neboli žiadne ďalšie issues, čiže môžeme to označiť. A to je vlastne všetko z toho základného code review. A teraz si môžeme nasimulovať to, čo ako by to mohlo vyzerať teraz, keď ten developer, ktorý to naprogramoval, fixne tie issues, čiže napríklad pre účely dema to máme už pofixované, čiže len si meržneme branch s fixami do tejto feature branch. Na chvíľu to trvá. OK. Čiže meržili sme si tam tie fixy. Teraz to tam pušneme. A môžeme sa pozrieť znovu do tých file changes. Čiže tu následne tie súbory, ktoré boli znovu zmenené a mali sme ich označené, že sme ich už videli, tak sa znovu objavia, že neboli pozreté a treba im venovať znovu nejakú pozornosť. Čiže ako reviewer sme notifikovaní o tom, že sa tam nastali, že v tom pull requeste nastali nejaké zmeny a môžeme to ísť znovu pozrieť. Dobre, čiže vidíme, že tu boli nejak pofixované tie veci. Pre účely dema vieme, že všetko je fixnuté, takže si všetko môžeme označiť, že to tam je. A vlastne developer, ktorý fixoval tie issues z tých komentárov, by ideálne okrem toho, že tam púšne tie fixy, mal ísť dať aj nejaké odpovede na tie kódy. Čiže napríklad, áno, fixol som to a použil som reactive forms. A tak toto môžem dať, že comment a môžem to rovno aj resolvenúť. A takto by sa potom mali resolvovať všetky tie komentáre a vo finále, po tom, čo sa všetky komentáre resolvli, je možné vlastne ten pull request mergenúť do tej main branche a tým pádom je ten code review hotový. Ja by som vám chcel spomenúť, čo sme možno v úvode nespomenuli, že je také pravidlo, že vlastne v tom ani jeden merge request by sa nemal dať zameržovať bez toho, aby bol schválený či už jedným alebo dvoma reviewerami. To je podľa toho, ako sa nastavia tam pravidla. Čiže tu môžeme vidieť, že my sme nastavili nejaké pravidlá, že vidíme, že merge je bloknutý, nie sú tu vlastne vyriešené všetky tie komentáre a je tam nastavený aj jeden reviewer, ktorý to musí povinne schváliť. Ale to by bolo asi všetko. Ďakujeme. Ďakujeme. Chalani, vítajte naspäť, bolo to pomerne vyčerpávajúce, ale videli sme celý proces zhruba. Čiže funguje, ja to zhrniem, hej, teda takto. Ja vyrobím feature branchu, kde si ako developer napíšem kód, ktorý bude implementovať tú danú feature. Potom urobím pull request, ktorý príde k reviewerom. Tak ako ste spomínali, môže byť 1, 2 podľa toho, že ako to je nastavené. Ideálne dvaja. Kde teda títo dvaja to zreviewujú, pošlú to nazad a v prípade, ak sa našli chyby, ja ich musím nejakým spôsobom resolvnúť. Buď sa môžeme o tom baviť, či to chyba je, alebo to chyba nie je, lebo to stále môže byť ešte aj ten, kto reviewuje, sa môže myliť. A následne dochádza k tomu, že všetky tie vaše commity ako reviewerov, ja ako developer resolvnem buď tým, že to odkomentujem, alebo tým, že to opravím a posielam to na ďalší review, kde vy zase ako revieweri sa na to pozriete a resolvnete to a apprúvnete alebo neapprúvnete, alebo teda sa posieľa ďalší kolo toho feedbacku, ktoré môže byť viackolové, hej, v prípade, že teda je to vyžadované. Čiže dobre som to zhrnul, hej? Tak. Výborne, sám by som to lepšie neurobil. Tak, ďakujem.
A chcel by som vás spýtať, to je code review len jedna z častí, ako teda robiť ten kód kvalitnejšie. Ktoré ešte teda časti, alebo ktoré ešte aspekty vieme pridať, aby sme ten kód mali kvalitnejší? Tak ako som spomínal, sú tam vlastne unit testy. A tie by mali byť súčasťou vlastne tej samotnej implementácii, aspoň my to tak máme a dosť veľa projektov to tak má. A potom sú integračné testy, rôzne domenové testy a automatizované testy, čiže možností je veľa. Viktor, viem, že ste určite robil na viacerých projektoch, aj ty Marek, aj ty Viktor. Určite toho projektu iné. Ja rozumiem tomu správne, hej, keď si nakreslím tú pyramídu, že kvalita, čas a teda peniaze sú tie aspekty, ktoré na to vplyvajú a teda každý projekt to môže mať nastavené ináč. Akými teda tými hraničnými bodmi ste sa stretli, že najhoršie, najlepšie, teda skúste takto. Niekto. Viktor najhorší napríklad a Marek najlepší. Ako najhorší? Čo sa týka kvality, lebo stále to neznamená, že je zle, lebo niektorý projekt môže chcieť byť rýchlo, len proste mať niečo rýchlo zrobené a pre neho to je OK, ale... V podstate môže tam byť nejaký tlak od zákazníkov, že potrebujeme to rýchlo, nechceme testy, nechceme code review, že to určite bude fungovať. Takže to by som povedal, že je také asi najhoršie, keď je tam nejaký taký tlak, že sa fakt s tým zákazníkom nedá dohodnúť, ale treba brať do úvahy to, že možno na začiatku to bude fungovať aj bez toho code review, aj bez tých testov, ale do budúcna, keď sa budú pridávať ďalšie featurey, tak to bude stále horšie a tým pádom sa ten celý čas natiahne a feature, čo mohla trvať jeden deň, bude trvať 2 týždne. A Marek, zažil sa nejaký druhý extrém? Neviem, či som zažil opačný extrém, ale mali sme projekt, kde bol vyslovene dôraz skladený na unit testy, potom tam boli integračné testy, potom boli domenové testy, ktoré vlastne kontrolovali spoluprácu jednotlivých mikroservisov napríklad. A potom bol ešte aj tím, ktorý to všetko manuálne testoval. Čiže to už možno bol taký extrém trošku, ale mne sa to veľmi páčilo, bolo to veľmi dobre. A bolo to spoľahlivé, veľmi rýchlo sa odhalili bugy. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne za dnešnú ukážku Code Review. Verím, že aj vy diváci si z toho niečo zobrali a je vidno, že developeri pozerajú na tú kvalitu. Myslím si, že vy ste dobrým príkladom toho, že nielen písanie tých nových feature je pre nás sexy, ale aj teda testovanie a kvalita kódu, ktorá veľakrát si vyžaduje aj iné úsilie ako písanie toho kódu. Tak ešte raz vám ďakujem. Aj my ďakujeme. A vás pozývam ešte na sledovanie ďalšie kavičky s developerom, ktorú budete môcť vidieť v dohľadnej budúcnosti. Čaute. Ahojte. Čaute.